ku ktorému patrí les, pasienok a právo rybolovu, hornáde a velej. To bolo veľmi málo. Napriek tomu sa už v roku 1305 pod vedením mnícha Andreja začalo stavať a už o dva roky prišla z dnešného Žiči v Slovinsku prvá kolónia mníchov. Uholné a živé kamene, ako ich nazývali. Priviedol ich prior Konrád, vynikajúci pisár, sám autor niekoľkých kníh. Neskôr, v roku 1310, sa dokonca priorstva zriekol a venoval sa len knihám. Zdá sa, že to urobil až potom, keď bol kláštor zabezpečený. Našli sa štedrí mecéni a tí dokonca umožnili aj výstavbu kláštornej pobočky. A v tej sa teraz nachádzame. Červený kláštor. Od roku 1965 po znovu výstavbe už takmer zničeného areálu jedinečné múzeum. A to je šťastná okolnosť. Pomôže nám pochopiť zmysel zrúcanín na kláštorisku. Napríklad oba kostoly boli takmer rovnaké, hoci tento v 18. storočí prestavali. V roku 1319 dostali kartuziáni dedinu Lechnica na pravom brehu Dunajca. Po 10 rokoch začali v jej chotári stavať nový, lechnický, dnešný Červený kláštor. Lapis refugii začal písať svoje dejiny v čase tatárskeho vpádu, roku 1241. Vtedy sa vraj ponúkol ako miesto, ktoré ochránilo ľudí pred krutým nepriateľom, ktorý spustošil celé Uhorsko. Ale nepísané dejiny tohto miesta sú oveľa staršie, ako dokladá už spomenutý bronzový meč a rovnako staré 3000-ročné hradisko z neskorej bronzovej doby, ktoré v teréne možno rozoznať dodnes. Toto miesto má totiž naozaj strategickú hodnotu. Stačil kilometrový val a vznikol veľký, dobre brániteľný priestor, lebo o zvyšok opevnenia sa už postarala príroda. Ešte donedávna aj stopy po niekdajšom kláštore naznačovali len nízke, trávou zarastené kopčeky a kde tu náznaky múru. V roku 1983 sem prišiel archeológ, docent Michal Slivka, rodák z nedalekých Letanoviec, ktorého tajomstvo tohto miesta vábilo už od detstva. Pri archeologickom výskume sa mu podarilo rekonštruovať vzhľad kláštora. Chránil ho múr, na juhu s bránkou pre peších, na severe s bránou pre povozy. Spoločnému životu slúžil kostol. Vo sviatok smeli do kostola aj hostia. Ale muži, ktorí kláštor podporovali, ženy nie. Veď ani prvotný človek, vytvorený Božími rukami, nemohol uniknúť líškaniu a klamstvu žien. Jestvovala jediná výnimka, Hedviga, vdova po palatínovi Štefanovi Zápolskom. Tá bola taká štedrá, že mohla aj za kláštornú bránu.
Jedáleň, refektár, kapitulná sieň. Tu býval prior. Ku krížovej chodbe priliehali celí so záhradkami. Vyhrievali ich keramické pece. Pri výskume sa našla nádherná kolekcia kachlíc. Našli sa aj všade inde bežné keramické črepy, na kláštorisku aj formy na pečenie perníkov, dokonca aj zvyšky potravín, hrach, jačmeň a akési kôstkové ovocie a veľa železných predmetov. Kopia, kľúč, podkovy, objímka z dreveného vodovodu a ďalšie. Nenávratne zničenú krásu kláštora dokladá nádherná kolekcia architektonických článkov. Pri archeologickom výskume sa našli úlomky zvona, ktorý oznamoval čas bohoslúžieb. Ani kláštor sa nezaobišiel bez času, ako dokladajú aj zvyšky slnečných keramických hodín. Jestoval prísny predpis, čo všetko možno mať v cele. Boli to napríklad hrebeň, nožnice, ihly, oslička, britva na vyškrabávanie, písma z pergamenu a dve knihy z kláštornej knižnice a najmä nástroje k práci, pero, grifel, pravítko, olovko a neskôr aj kovové pera a papier. Kartuziani boli chýrni knihári. Vyrábali nádherné kožené väzby, zdobené slepotlačou. Aj tu, na kláštorisku, sa našli knihárske dláta, kliešte, nôž bronzovej ihlice, kružidlo a medené a mosadzné spony a kovania. Z knižnice Červeného kláštora sa zachovalo 76 kníh spred roku 1500, 32 kódexov a 44 prvotlačí. Z toho všetkého zostal na Slovensku iba jediný kódex, graduál. Toto je niekoľko kópií. A to je na 4000 ročie žalostne málo. Kartuziani boli kontemplatívnym rádom. A kontemplácia to je úvaha, rozjímanie, rozmýšľanie. Potrebuje pokoj a práve ten na kláštorisku chýbal. Skala sa poprvý raz objavuje v písomných prameňoch počas tatárskeho vpádu. Kláštor vznikol v nepokojných dobách počas striedania dvoch kráľovských dynastií, Arpádovcov a Anžuovcov. V roku 1433 ho vyplenili husiti. O 20 rokov neskôr bratrici. Málo čo pôsobí tak sugestívne, ako táto časť knižného kovania so stopami po požiari. Mnísi odišli do Levoče, ale v meste sa im nepáčilo. V roku 1478 kláštor obnovili chýrni majstri, ktorí vybudovali najkrajšie stavby zápolskovcov na Spiši. O 65 rokov sa všetko skončilo. V roku 1543
Kláštor vydrancoval muránsky hradný kapitán Matej Bašo a už o krátky čas, 20. júla roku 1543, kláštor zbúrali, aby sa nestal hniezdom lúpežného rytiera. Mnísi odišli na Dunajec, ale už o 2 roky Červený kláštor prepadli vojaci a kartuziani od nás odišli navždy. Málo čo vystihuje osudy tohto miesta tak dobre, ako jeho názvy. Začalo ako Lápis refúgii, pretože Hospodin je mojím hradom a Boh mi je skala útočišťa. Jediným cieľom mníchov bol raj. Preto miesta, kde sa usadzovali, nazývali rajom. Nielen u nás, ale aj v iných krajinách. Ale na tomto mieste už v stredoveku dali základy dnešnému názvu Slovenský raj. A dnes už len smutné zrúcaniny, trosky, ruiny. Kláštorisko. A to je slovo. Slovo ako rúbanisko alebo zhorenisko. Konštatovanie stavu. A to je málo. Pretože toto bolo miestom kontemplácie. Rozjímania. Svedectvo o márnosti. Ale nie celkom márnej márnosti, ak pamiatka na ňu nezanikla dodnes.